svet. Čo si myslíte o cigáňoch celkovo? Nielen o vašej žene. Čo si myslím o cigáňoch? Však hýbaj zajtra do Prievidze a zajebem ťa, Lundík devať, do Košíc. Už vám niečo, Badaj, čo sa cigáni. už vám niečo niekedy ukradli? Alebo čo vám urobili? Komu? Vám? Mne? No? Ja som najväčší zlodej, ešte mňa ukradnú. No to by chýbalo. Počuli ste o tom, ako Rómovia podpálili hrad? V deň volieb? Krásnu horku. Krásna horka, no. Čo by ste im za to urobili? Ja som mal vytipované také obrazy, že jebne ma. Už sa piči. Tak to musíte byť teraz nahnevaní na nich, že? Čo by ste im urobili? Máš pravdu. No čo im urobíte za to? Tým cigáňom. Cigáňom? No. Ale nemám ich žiť. Tak ako by ste vyriešili tento rómsky problém na Slovensku? No ty mi dávaš žiadne otázky maturánske. Ste umelec, ste Ty vedec. myslíš, že som ja na vysokej škole? Tu mám kamaráta. Magistra. Nech žije magister. Aha. Pozri sa. Tak skúste aspoň nejaký vtip povedať na túto tému. Na akú? Na rómsku tému. Na Rónsku? Áno. Cigáňov viezli z Košíc do Bratislavy, sem k vám. A lietadlo sa takto začalo jebať. A ten pilot hovorí, že hýbaj, Laco, Cibula, si ma blázna, ma volá čo spraviť. Tak som išiel za nima, som ich ukludňol. A pilot sa ma pýta, že čo robia to v lietadle. Reku, futbal hrajú. A zás lietadlo takto začalo jebať. Že hýbaj za nima, že v lade musím pristať. Tak som išiel za nima, 5 minút bolo ticho, 10 a pilot sa ma pýtal, že čo si spravil s týma bláznama. Reku, otvoril som im dvere, reku, choďte sa na dvor hrať.